10 krajín OECD, ktoré časopis The Economist zaradil medzi tie, ktoré majú ekonomiku v najhoršej kondícii na začiatku roku 2026. Koho by si typoval? Ktoré krajiny majú najhorší stav ekonomiky v rámci OECD? Začal by som asi Maďarskom. Prečo? Neviem, odtiaľ chodia stále nejaké negatívne správy. A má to svoj dôvod, ale sú až na 11. mieste, takže v tej top 10 nie sú. Tak dám ďalšieho suseda, Rakúsko. Ty, nečakala by som to, ale aj klientka, ktorá tam robí, mi vravela, že to tam není zrovna medlízať a Rakúšania sú štvrtá najhoršia ekonomika, čo sa týka kondície, v ktorej sa nachádza na začiatku roku 2026. OK, tak takéto vysoké umiestnenie som fakt nečakal. Skúsim teraz krajinu z úplne iného konca sveta, Mexiko. A skúsil si správne, Mexiko je na 7. mieste, čo sa týka ekonomiky a v akej kondícii sa nachádza. Veľmi zlé. Tam aj sa aj tie drogové kartely tomu nejak extra nepomáhajú. Typujem, že to bude tiež tým. Už keď takto lietam po svete, tak poďme aj na Nový Zéland. A zaletel si na 6. miesto, ešte horšie ako Mexiko. Skúsim sa teraz vrátiť naspäť a niečo mi vraví, že tá Škandinávia tam tiež bude. A vrátil sa veľmi správne, je to na počudovanie, ale Švédi sú na 9. mieste, Nóri v 8. a Fíni dokonca druhá najhoršia ekonomika, čo sa týka kondície, v ktorej sa nachádza na začiatku 2026 roku. Fúha, takže tam budú všetci traja, to som fakt nečakal. A teraz sa až začínam báť, kto bude prvý. Tak to sa boj, koho by si tam typol? Len prosím ťa, nepovedz, že sme tam my. Tak to radšej potom ostanem ticho, pretože Slovensko je na 1. mieste v zmysle najhoršia kondícia ekonomiky v OECD. Tak ak my sme teda prví, Česko je tiež niekde v tom rebríčku? Hej, tak nejako závislivo by sme si to želali, aby aj oni boli tam, kde sme my, ale sú na opačnom konci a nie, že sú najhorší, ale práve naopak sú 6. najlepší v tomto rebríčku a tá ekonomika je tam fakt vo veľmi dobrej kondícii. Skúsme teda Poliakov. Veľmi podobný prípad ako s tými Čechmi, sú na 10. mieste najlepšia ekonomika v rámci OECD, takže úplne opačný koniec ako sme my. Na tú poslednú trojicu ti dám taký malý hint, všetci sú v rámci Európy. Nevrajím, že Európskej únie, ďalší hint, ale v rámci Európy. Tak to si mi celkom dosť napovedal. Za mňa tam spada do tej kategórie Veľká Británia. Bingo, 10. najhoršia ekonomika v rámci OECD, Veľká Británia. Stále nemám ale top 3 však. Stále nám tam ale ešte chýbajú 3. a 5. miesto. Koho by si tam videl? Keď si vravel, že je to všetko v Európe, tak strelím Litva. A strelil si správne, Litva 5. miesto a aj tá trojka bude z toho regiónu. Dobre, tak to mám 50% šancu. Estonsko? Ja ti vravím, ty si choď sadiť do lotérie, presne tak, 3. miesto, Estonsko.